Dobrý deň, vítajte na virtuálnej pôde Centra vedecko-technických informácií na online podujatí Veda v centre. Veda a moderná technológia je to, čo nám dáva nádej na skoré prekonanie pandémie COVID-19. Vedci po celom svete sa prioritne sústreďujú na vývoj vakcín, avšak v tomto smere vie pomocnú ruku podať aj syntetická biológia, ktorá je jednou z najmladších inžinierských disciplín. O tom, ako nám syntetická biológia pomáha lepšie porozumieť vírusom, ale aj o tom, ako proti ním bojovať v súčasnosti i v budúcnosti, o chvíľu porozpráva doktorant Miroslav Gašpárek, ktorý sa v inžinierských vedách na Oxforde venuje syntetickej biológii a modelovaniu komplexných biologických systémov. Nech sa páči, pán Gašpárek. Dobrý deň. Vítajte pri dnešnej prednáške, v ktorej sa budeme rozprávať o syntetickej biológii a o jej boji proti vírusom. Syntetická biológia je jednou z najmladších a najmodernejších inžinierských disciplín a som preto veľmi rád, že vám dnes môžem niečo viac o nej povedať a tiež ukázať nejaké zaujímavé praktické aplikácie, či už v ekonomike, priemysle, alebo v medicíne a najmä v boji proti vírusom. Volám sa Miro Gašpárek, som doktorant na Department of Engineering Science na Univerzite v Oxforde, kde sa venujem syntetickým biologickým systémom, ich konštrukcii, dizajnu a matematickej a výpočtovej analýze. Takže som rád, že tu dnes s vami môžem byť. A hneď na začiatok poviem, že ja sám sa necítim ako odborník ani na vírusy, ani na syntetickú biológiu, pretože je to obrovská oblasť, ktorá sa stále rozvíja každým dňom, ale spolu si môžeme niečo povedať a dúfam, že budeme zdieľať nadšenie pre túto fascinujúcu oblasť. Takže čo je to syntetická biológia? Je to inžinierská disciplína venujúca sa dizajnu nových biologických systémov. Ja som si tu pripravil dva citáty, ktoré mám veľmi, veľmi rád vo vzťahu k syntetickej biológii a k inžinierstvu. Theodor von Karman, slávny americký fyzik, povedal: "Vedci objavujú svet, ktorý existuje, a inžinieri tvoria svet, ktorý ešte neexistoval." Takže ako bioinžinieri a syntetickí biológovia sa snažíme tvoriť nové veci, nové biologické systémy, ktoré sme ešte nemali. A zároveň to má dôležité aplikácie pre naše porozumenie biológii, pretože naozaj niektorým procesom rozumieme až vtedy, keď ich dokážeme sami nejakým spôsobom zreplikovať, respektíve vytvoriť. A toto povedal jeden z najbystrejších fyzikov histórie, Richard Feynman, ktorý povedal: "Nerozumiem tomu, čo nedokážem vytvoriť." Takže syntetická biológia je využitie inžinierských princípov na dizajn a stavbu nových živých aj neživých biologických systémov za účelom vyrábania nových užitočných vecí. Takže čo sú tieto základné inžinierské princípy? Ako inžinier rozmýšľa o biológii? Nuž, hľadá 4. Abstrakciu, charakterizáciu, štandardizáciu a modularizáciu. A povieme si, čo jednotlivé princípy znamenajú. Takže abstrakcia. Základom v syntetickej biológii, a ktorá je vlastne snahou o stavbu naozaj komplexných systémov, je to, že nechceme rozmýšľať nad biológiou a nad biologickými systémami v zmysle písmeniek DNA. Predstavte si, že ste programátor a chcete naprogramovať počítač, nejaký MacBook. A teraz predstavte si, že každú jednu vec, každú jednu čiarku v vašej aplikácii potrebujete napísať v nulách a jednotkách, v tom obrovskom zdrojovom kóde. Nuž, je to hrozné, bola by to obrovská oštara a pravdepodobne by sme v dnešnej dobe nemali super počítače, ale stále by sme hrali Tetris a Dinu. Takže my sa snažíme vlastne v biológii, ako keby na základe tej základnej dogmy, v ktorej DNA je prepísaná do mRNA, ktorá je ako keby preložená do aminokyselín, ktoré tvoria proteíny, sa snažíme abstrahovať. Takže namiesto tohto obrovského reťazca sa snažíme rozmýšľať nad tým ani nie v sekvencii aminokyselín, tých základných stavebných blokov proteínov, ale v rámci tých funkčných jednotiek. Mňa ako syntetického biológa nemusí nutne zaujímať, čo sa deje na úrovni ATG, CG, TAA. Mňa zaujíma, čo dostanem na konci. A to môže byť napríklad zelený svetielkujúci proteín. No a táto abstrakcia môže ísť ako keby ešte ďalej. Podobne ako v inžinierstve, podobne ako v elektrickom inžinierstve, prakticky žiaden elektrikár nestavia alebo nezavádza elektrínu v dome na základe tých najmenších tranzistorov, ale hneď zoberie nejaké funkčné zariadenie. No a podobne my nechceme pracovať v úvodzovkách z DNA, aj keď stále s ňou pracujeme, ale nechceme nad ňou uvažovať. Chceme rozmýšľať nad súčiastkami
a nad súčiastkami si môžeme predstaviť jednotlivé úseky DNA, ktoré majú nejakú funkciu, napríklad niektoré proteíny. A chceme rozmýšľať potom nad zariadeniami, teda celé nejaké funkčné systémy. To znamená, že chceme zobrať napríklad logické operácie. Podobne ako v počítači dokážete veľmi jednoducho naprogramovať, že keď niečo sa stane, tak sa stane niečo iné. Podobne my chceme nad tým rozmýšľať v biológii. Keď je tu tento proteín, tak sa vyrobí iný proteín. A nakoniec chceme celé tieto súčiastky spájať do systémov tak, aby sme nad tými jednotlivými písmenkami naozaj veľmi nemuseli rozmýšľať. Chceme rozmýšľať nad tým v zmysle fajn, a ako teraz zoberieme doslova jednotlivé súčiastky tohto nejakého počítačového programu alebo nejakého zariadenia a postavíme z toho systém. Presne takýmto spôsobom sa snažíme rozmýšľať. No, na to je dôležité charakterizovať súčiastky a to je kľúčové v priemysle aj v biológii. Vlastne to, že teraz tu stojíme v nejakej budove, sú tu šrobiky, zábradlia, svetla a podobne, je preto, lebo každú tú súčiastku dokážeme nejakým spôsobom veľmi dobre popísať. Napríklad na tom šrobiku. Aké má stúpanie toho vynutia, vieme popísať, akú má hrúbku, akú má výšku, aké vlastnosti má priamo ten materiál, pevnosť v tlaku, v ťahu, v torzii a podobne. No, my by sme niečo podobné chceli byť schopní urobiť aj v biológii. My potrebujeme každú tú súčiastku, ktorú teda postavíme, nejakým spôsobom popísať. Potrebujeme vedieť, aké sú jej vlastnosti, aká je jej funkcia a za akých podmienok, napríklad pri rôznych teplotách, pri rôznych chemických podmienkach sa inak správa. A keď tieto súčiastky budeme mať veľmi dobre popísané a charakterizované, potom môžeme ich využívať na stavbu ďalších väčších vecí. Pretože keby sme mali napríklad každý šrobík v tejto budove nejakým spôsobom iný, aké by nesplňal nejaké, keby sme ho naozaj nerozumeli, tak ťažko niečo postavíme. A s tým súvisí aj štandardizácia. Čo myslíme pod štandardizáciou? Keď som povedal, že ten šrobík dokážeme popísať a vieme, aké má vlastnosti, tak zároveň, čo my dokážeme, je vyrábať tie šrobiky nie po jednom, po dvoch, ale po 1000 kusoch a síce majú nejaké odchýlky, podobne ako keď vyrábame niektoré elektrické súčiastky, ale v zásade vieme garantovať, aké tie odchýlky od nejakého štandardu budú a aké veľké môžu byť, aké môžu byť tie tolerancie. A toto isté sa snažíme dosiahnuť istým spôsobom aj v syntetickej biológii. Tie biologické súčiastky, z ktorých staviame tie systémy, sa snažíme nejakým spôsobom štandardizovať, napríklad ako majú vyzerať. A keď to povieme veľmi zjednodušene, toto je vlastne jeden z tých prvých štandardov ktoré sa nazýva ako keby nejaký klonovací štandard, no tak máme ako keby nejaký kus DNA, v ňom je tá súčiastka, ktorú chceme použiť a musí mať nejakú ako keby predponu a príponu doslova, na základe ktorej tie súčiastky potom dokážeme spájať. A tá štandardizácia nám potom vlastne umožňuje nejakým spôsobom ten zdanlivo nekonečný divoký prúd písmeniek DNA meniť a uvažovať nad ním ako nad súčiastkami. Napríklad taký promóter, ktorý umožňuje také molekule, ktorá sa volá RNA polymeráza, naviazať sa na nejakú časť DNA a vytvárať z nej mRNA. No a čo potom chceme robiť opäť, keď vyrábame napríklad nejaké súčiastky alebo keď vyrábame celé auto, tak využívame taký nejaký základný cyklus, že niečo najprv nadizajnujeme, kľudne v počítači, potom to postavíme v tej fabrike, napríklad to auto, keď ho skúšajú, no a potom ho testujeme, naučíme sa z toho, čo sme vytestovali, prerobíme dizajn, zase to postavíme a takto dookola. A toto sa snažíme robiť aj v syntetickej biológii. A čo je kľúčové, je to, že vďaka množstvu technologických pokrokov, či už ide o tzv. Sekvenovanie alebo čítanie DNA, alebo ide o tzv. Automatizáciu výroby, kedy máme laboratórne roboty, ktoré nám umožňujú nehrať sa s pipetami a nerobiť s jednou skúmavkou, ale robiť s 290 skúmavkami naraz, alebo aj viac, môžeme veľmi urýchliť ten systém toho dizajnu, stavby a testovania v tej DNA, v tej syntetickej biológii vo všeobecnosti. Že doslova v dnešnej dobe celý tento proces, odkedy si nadizajnujem svoju DNA,
potom mi tie kúsky niekde vyrobia, ja si ich potom nejak zlepím dohromady, hodím ich do inkubátora, nech to pekne narastie, tie bunky s tými kúskami, potom si to, pozriem sa na to, zistím, či to nejakým spôsobom funguje a potom si to ako keby overím tou sekvenáciou, teda prečítaním toho, či tá DNA, tie písmenka sú presne usporiadané, ako majú byť. A potom si to odložím. A v dnešnej dobe, keď máte dobrý, v vozokách dobrú poštu na DNA, ako napríklad niekde v Spojených štátoch alebo v Británii, tak celý tento proces trvá maximálne 4 dní. Keď všetko ide podľa plánov. Takže ešte by som spomenul jeden aspekt, a to je modularizácia, ktorá je dôležitá pre stavbu tých komplexných systémov. Ako som predtým hovoril, toto je tranzistor a na základe takých tranzistorov sú v vozokách postavené množstva rôznych elektrických zariadení, od tých menej sofistikovaných až po také najsofistikovanejšie, napríklad iPhony. Ale vy, keď programujete ten iPhone, keď robí nejaký vývojár, nejakú aplikáciu pre iPhone, on naozaj nerozmýšľa nad tým, aké tranzistory tam sú. A presne toto sa snažíme robiť aj my v tej syntetickej biológii. Snažíme sa dizajnovať také menšie funkčné moduly, ktoré majú rôznu funkciu, a tie potom chceme nejakým spôsobom spájať. A tieto moduly môžu byť napríklad všelijaké oscilátory, podobne ako vlastne, akým spôsobom meriame čas. No tak musíme mať nejakú periodickú funkciu, nejaký periodický dej, ktorá sa nejakým spôsobom opakuje. No a niečo podobné máme aj v biológii. A takisto máme doslova biologické vypínače, kedy môžeme nejakým spôsobom zapnúť a vypnúť rôzne produkcie rôznych látok. A toto je veľmi dôležité, aby sme boli schopní spájať tieto veci. No a fajn, tak povedali sme si tie inžinierské princípy, povedali sme si, že čo to tá syntetická biológia je. A teraz by ste sa mohli spýtať, a na čo je to komu dobré? Čo je mimochodom otázka, ktorú sa my inžinieri pýtame stále. A na čo ti to bude? Nuž, na čo nám to bude? Lebo prostredníctvom syntetickej biológie môžeme vyrobiť, alebo nám môže doručiť množstvo fantastických a užitočných vecí, ktoré zahŕňajú napríklad geneticky upravené bunkové lieky. Je veľmi náročné niektoré chemické látky dostať do tela správnym spôsobom tak, aby mali svoju účinnosť, aby sa napríklad nemuseli ísť cez celý nejaký krvný obeh a metabolizovať sa, čo následne spôsobuje, že potrebujeme vyššie dávky, čo môže mať vedľajšie efekty. A niekedy by sme potrebovali doručiť tie veľmi komplexné látky priamo do tela. A na toto nám presne môžu pomôcť bunkové, tzv. Bunkové lieky. Teda baktérie, ktoré budú geneticky upravené tak, aby priamo niekde na mieste, buď baktérie, alebo aj tzv. Eukaryotické bunky, aby produkovali nejaké lieky. Potom to typické využitie, alebo to, o čom počujeme najviac momentálne, sú mRNA vakcíny, napríklad túto od Moderny, ktoré vlastne nám všetkých chránia pred, nie všetkých, ale teda mnohých z nás chránia pred covidom a pred koronavírusom. A celá tá vlastne technológia je založená na tom, že dokážeme racionálne dizajnovať a vyrábať veľkoškálovo a potom nejakým spôsobom modifikovať a procesovať mRNA. A toto by nebolo možné bez vymoženosti mnohých rôznych inžinierských disciplín, ale aj syntetickej biológie. Ďalej vieme, že je veľkým problémom jednoducho emisie spojené s niekedy s neekologickým chovom dobytka a podobne, a preto viac a viac ľudí nechce papať meso. No už tak jedia všelijaké také tie náhrady, ale problém je napríklad, že náhrady toho mesa veľmi dobre nechutia, pretože im chýba niečo, napríklad ten tuk v mese. No a sú startupy ako Hoxton Farms, ktoré sa snažia v bunkách vyrábať, v vozokách umelo vyrábať udržateľne vyrobený mesový tuk. A podobne, vieme, že napríklad pri výrobe bavlny sa spotrebúva strašne veľa vody a energie. No tak ten základný prekurzor pre bavlnu, jeden startup, ktorý sa volá Gali a ktorý chce produkovať opäť bavlnu v bunkách. Čiže niečo veľmi ekologické, oveľa jednoduchšie, keď dokážeme tú výrobu naškálovať, pretože baktérie sú na toto taká mágia malička. Jednoducho na to dáte im živiny, dáte im dobré prostriedky a oni z tých jednoduchých živín, ten biologický systém urobí niečo komplexné. Keď postavíte počítač, nestane sa vám, že ho zapojíte do elektriny, sám ten počítač a on potom si vyrobí druhý počítač. Ten počítač musia vyrobiť len ľudia. U baktérií toto možné je.
ďalej dokážeme napríklad rýchlejšie a dostupnejšie a lacnejšie vyrábať veľmi komplikované lieky. V dnešnej dobe sa množstvo práve tých dôležitých a efektívnych liekov, či už na rakovinu alebo na nejaké iné ochorenia, ktoré sú veľmi náročné, nemieša v úvodzovkách nejakých skúmavkách a tam, že by sme to nejakým spôsobom vyrábali tzv. Malé molekuly. Ale dnes tieto lieky, tzv. Biologika, často vyrábané v bunkách, pretože tie bunky dokážu tieto komplexné proteíny, tieto komplexné bielkoviny nejakým spôsobom vyrábať na škále. Takže toto je veľmi dôležité. A keď si predstavíte aj taký inzulín, sa vlastne, to bola taký možno prvý výdobytok ešte genetického inžinierstva v 80. rokoch, že ten ľudský inzulín sme ako prvý začali vyrábať v baktériách. No a potom máme aj také zaujímavé veci, ako napríklad produkcia vodíkového paliva v baktériách. Predstavte si, že máte baktériu, ktorá dokáže zobrať oxid uhličitý zo vzdušia, niečo, čo nepotrebujeme, a na základe toho vyrábať nejaké užitočné vodíkové palivo. Napríklad ako firma Hygiene, ktorá bola založená na Macquarie University v Austrálii. A toto je podľa mňa úplne fascinujúce, že my sa dneska veľa rozprávame o vodíkových autách a podobne, čo je úplne super, ale ako ich budeme krmiť, no nič by nebolo ideálnejšie, ako keby sa nám podarilo naškalovať tú výrobu toho paliva prostredníctvom buniek, ktoré vlastne budú vyťahovať nejaký oxid uhličitý alebo niečo podobné zo vzdušia. No a ďalej, keď sme sa bavili o bavlne, tak určite nás pozerajú, dúfam, nejakí módni fanúšikovia, tak napríklad vieme, že zabíjať líšky alebo nejaké iné zvieratá kvôli koženým veciam nie je úplne bohviečo alebo a podobne. A tá výroba náhrady kože väčšinou je veľmi, veľmi drahá. No a toto dnes už dokážeme robiť v bunkách. Toto tričko od firmy Modern Meadow je vlastne vyrobené. Tá kožená náhrada alebo ten základný substitút, z ktorého sa vyrába potom tá koža, je vyrobený v bunkách. A to je strašne opäť ekologické. A môžeme sa dostať až do bodu, až do takých zaujímavých vecí, kde máme probiotické drinky, ako firma Z-Biotics. A tento drink sa teda v Amerike už dá normálne kúpiť. Vraj chutí veľmi dobré, bohužiaľ, že máme karanténu, tak ani ja som ešte nevyskúšal. Je to vlastne probiotický drink, ktorý má geneticky upravené baktérie, ktoré zmierňujú účinky alkoholu, ktoré vlastne umožňujú v našich črevách, keď to niekto preženie s alkoholom, následne spracovávať tie odpadové produkty, takže sa na druhý deň necítime zle. Fajn. Takže to, čo som povedal, znie veľmi dobre. A čo sú teda tie výzvy syntetickej biológie? Prečo tu ešte nemáme milióny liekov na všetky choroby, autá, ktoré budú chodiť na ekologicky vyrobený bakteriálny vodík? A prečo všetci nenosíme oblečenie z nejakej bunkovej bavlny? Nuž, je to preto, lebo syntetická biológia a celkovo ten dizajn a konštrukcia nových biologických systémov sú komplexné a komplikované. A práve inžinieri a vedci ako ja a múdrejší ako ja sa snažia na takýchto systémoch pracovať a na týchto problémoch pracovať. A čo sú tie problémy? V tom rade je to komplexita. Biologické systémy sú komplexné, nerozumieme im, nevieme vždy presne, čo sa tam deje a sú veľmi nelineárne. To znamená, že tam nikdy neplatí, že 1 plus 1 je 2, ale niekedy tam v úvodzovkách, keď to preženiem, platí, že 1 a 1 je 2, ale 1 a 3 je 100 tisíc, pokiaľ ide aspoň o to správanie. No, a táto komplexita nám veľmi bráni s nejakým spôsobom stavať jednoduchým spôsobom tie biologické systémy. Ďalej je to nedostatok dobre charakterizovaných súčiastok. Máme 100 000 rôznych skrutiek, ale môžem vám garantovať, že nemáme 100 000 zatiaľ rôznych biologických súčiastok, ktoré by sme vedeli ovládať. Ďalším z tých problémov je nedostatok tej modularity, ktorú som spomínal, že chceme mať jeden systém, ktorý spojíme s druhým, že výstup jedného systému pripojíme na vstup druhého systému a dúfame, že to pôjde. Podobne ako to máme možno tuto na nejakom počítači, že pripojím počítač do projektora a idem. Lenže v biológii je to veľmi náročné, pretože bunky majú tie chemikálie, prostredníctvom ktorými tie signály sa prenášajú, sú limitované a všetky tieto súčiastky ich využívajú. A tým pádom sa tie systémy často nesprávajú tak, ako by sme si to predstavovali. Ďalší problém je v tom, že bunkové systémy sú stochastické, teda náhodné. Množstvo procesov je veľmi náhodných. Sice na nejakej populačnej úrovni môžeme povedať, že keď sa pozerám na priemerné správanie 100 000 buniek, tak o tom môžem niečo usúdiť, ale keď mám 1, 2 alebo 5 buniek, tak naozaj to správanie môže byť veľmi, veľmi fluktuujúce.
potom je to limitovaná kapacita bunkových zdrojov. Čo to znamená, je to, že každá bunka má len určité množstvo tých svojich nejakých energetických zlúčenín, ribozómov, polymeráz, aminoacyl, TRNA, syntetáz a podobne, ktoré jednoducho musí rozdeliť, keď my ju geneticky upravíme, ešte okrem toho, aby sa chudierka starala o seba, ešte aj ten náš syntetický genetický konštrukt nejakým spôsobom musí sa jemu venovať, musí nadávať zdroje, čo napríklad spôsobí, že pomalšie rastie, že sa pomalšie množí a podobne. No a potom je tu vec, ktorá je úplne ako keby mimo akéhokoľvek ľudského systému zatiaľ, a to je evolúcia. Totiž bunky, keď nebudú mať naozaj radi to, ako ich upravíte, alebo aký genetický materiál do nich dáte, tak oni ho môžu vyhodiť, môžu ho stratiť, budú sa vám v čase meniť, budú sa vám prispôsobovať. A toto nie je to, čo chceme. Ja vždy používam analogiu. Predstavte si, že Golden Gate Bridge, akože v San Francisku, naraz teraz si povie, mne sa tu tieto skrutky nepáčia. Čo keby som ich vyhodil a začali by z neho vyletovať. Ale v princípe takýmto spôsobom sa vďaka evolúcii bunky správajú. Takže toto sú výzvy syntetickej biológie. Pracujeme na nich. Ak na nich tiež chcete pracovať, tak je to super a privítame každú ruku a každú hlavu. Takže, povedzme si niečo o syntetickej biológii a o vírusoch. A ako nám teda syntetická biológia pomáha bojovať s vírusmi? Dnes budeme rozprávať trošku, že, aby som povedal, dnes máme tu akoby 4 rôzne možnosti, ale aby som sa venoval trom. Spomeniem trošku to porozumenie vírusom, diagnostiku a vakcíny. No a potom spomeniem na konci ešte niečo také úplne futuristické, aby sme mali naozaj niečo na rozmýšľanie na najbližšie 10 ročia. Takže syntetická biológia, hlavne bioinformatika, čo je vlastne veda, ktorá sa v týchto zvukoch písmeniek snaží hľadať nejaké zákonitosti a dôležité informácie a pomáhať nám nejakým spôsobom predpovedať, čo sa s tou DNA bude diať. Nám pomáhajú lepšie porozumieť vírusom. Hej? Že v zásade my vieme, že keď zoberieme ten príklad toho koronavírusu, tak už nejakým spôsobom my chápeme, ako sa on správa v bunke, aj keď nevieme všetko ešte úplne presne, ale v zásade tomu rozumieme. No a to, čo sa tam vlastne deje, to, že vieme o tom, že stále počúvame o nejakých spajkových proteínoch, napríklad niekde na povrchu toho vírusu a podobne, no tak to je preto, lebo v tejto splete písmeniek, čo vlastne nejaká genetická sekvencia nejakého takéhoto vírusu na nejakom serveri, tak dokážeme nejakým spôsobom porozumieť, že ktoré tie niektoré proteíny tam sú a čo tie sekvencie znamenajú. A tým pádom potom dokážeme lepšie rozumieť jeho fyziologickým účinkom a aj tomu, ako ho diagnostikovať a ako ho liečiť. Bez tých syntetických genetických sekvencií by napríklad diagnostika tým RT-PCR testom, o ktorom stále počúvame a ktorý chceme robiť čo najviac, nebola možná. Pretože ten princíp toho testu je taký, že my musíme to malé množstvo tej virálnej RNA, tej molekuly, ktorú obsahuje ten vírus, tak my potrebujeme ju nejakým spôsobom akoby zosilniť ten signál. Potrebujeme ho zosilniť a zosilňujeme ho tak, že na to použijeme teda tú PCR reakciu. No ale na to, aby sme mohli urobiť takú PCR reakciu, my zase si potrebujeme nadizajnovať nejaké syntetické kúsky DNA a potrebujeme nejakým spôsobom umožniť to, aby sme vedeli ten vírus zosilniť. A toto vlastne v úvodzovkách, často tieto maličké sekvencie, tieto maličké kúsky DNA nám umožňujú vlastne zosilniť ten vírus v zariadeniach, ako sú termocyklery a potom nejakým spôsobom zistiť teda, či ten človek je nejaký negatívny alebo pozitívny. No a toto by nebolo možné bez toho, aby sme vedeli dizajnovať tieto sekvencie. A opäť bioinformatika a syntetická biológia nám pomáhajú. No, vakcíny. Takže máme rôzne typy vakcín. Som stiahol takýto krásny obrázok z BioRenderu, ktorý hovorí o tom, že aké rôzne typy vakcín máme od živých oslabených vírusov cez nejaké celé, ale inaktivované až vlastne po DNA a RNA vakcíny. Máme aj DNA vakcíny, ktoré teda ešte na trhu nie sú, ale množstvo ľudí o nich v štúdiách rozpráva. A teda tie RNA vakcíny, na ktorom princípe teda funguje mRNA vakcína, či už od Moderny alebo od Pfizeru. No a tieto mRNA vakcíny sa zdajú byť veľmi úspešnými. Toto je obrázok z blogu Moderna Therapeutics, ktorá vlastne vyvinula jednu z vakcín na COVID, ktorou sa aj u nás momentálne očkuje. A je to vlastne veľmi nejakým zjednodušeným spôsobom vysvetlený ten princíp, kedy my zabalíme tú mRNA časti toho vírusu, časti genetického kódu toho vírusu do takej tukovej guličky, také špeciálnej tukovej guličky, ktorá sa potom akoby vstrekne do svalu.
následne táto, ten, vďaka tomu, že zabalené v tej tukovej guličke, keďže naše bunky majú vlastne také membrány zo špeciálnych tukov, tak dokáže vojsť dovnútra tej bunky, kde si ako keby v tej našej bunke tá naša mašinéria, tá mRNA si požičia našu mašinériu a vyrobí nejaké také tie virálne antigény. A to je niečo, čo vlastne následne dokážu nejaké imunitné bunky nejakým spôsobom detekovať, zistiť, že s tým nie sú spokojné, že to tam nepatrí a vybudovať si imunitu. No a toto je podľa mňa fantastické a je dôležité túto sa zastaviť. Že syntetická biológia umožnila najrychlejší vývoj vakcíny v histórii. Nebola to len syntetická biológia a nebola to v úvodzovkách ani len veda. Celá ako keby tá mašinéria, či už finančná, logistická, alebo akýkoľvek iným spôsob, ako sa k tomuto prispalo, tak nám umožnila to, že zatiaľ, čo toto je Jonas Salk, ktorý je ako keby považovaný za jedného z vynálezcov alebo objaviteľov poliovakcíny, teda vakcíny na detskú obrnu, čo bola otrasná choroba, ktorá doslova 100 000 detí ročne nejakým spôsobom zasahovala a ničila im celý život. Tak od toho, že tá vakcína sa vyvíjala približne 20 rokov, sme sa dostali za v priebehu asi 80 rokov alebo 70 rokov do doby, kedy dokážeme vyvinúť vakcínu a schváliť ju a urobiť ju lepšiu, ako samozrejme ako Jonas Salk, za menej ako rok. To je viac ako rádové zlepšenie. To je viac ako rádové zlepšenie. Akože v zásade je to rádové zlepšenie, teda 1/20 času. Čo je naozaj akože fantastické, že v dnešnej dobe toto dokážeme robiť. No a teda povedali sme si niečo o tej diagnostike. V zásade, pokiaľ ide o vírusy, ako nám tam pomáha syntetická biológia, povedali sme si niečo o vakcínach. A povedzme si niečo ešte o inom, takom by som povedal, špecifickom príklade, ako nám syntetická biológia môže pomáhať, a to je, že syntetická virológia, kedy jednoducho my sme začali, akože, že výskumníci zistili, že bolo by fajn mať teda tú schopnosť tie existujúce vírusy, ktorým dobre rozumieme, o ktorých poznáme tie sekvencie, teda nie nové vírusy, ale tie existujúce vírusy vedieť vyrábať v laboratóriu a bolo by dobre to vedieť, aby sme naozaj, ako som povedal, čo nepostavíme, tomu nerozumieme, aby sme ich vedeli postaviť a aby sme na nich mohli robiť výskum. Ako napríklad už, a toto je stará vec, to sa stalo v 2002 s vírusom tej detskej obrny, alebo v princípe v 2008 so SARS-CoV-2, ktorým sa vlastne vedci len získali tie sekvencie z internetu doslova a potom si to dokázali vyrobiť v laboratóriu podľa tých sekvencií. A je to veľmi dôležité na ten výskum vakcín a liekov, že prečo vlastne toto veľmi dôležité, lebo nedávno som počúval fantastický rozhovor so Stefanom Vanselom, ktorý je vlastne šéf tejto firmy Moderna, a on povedal, že naša firma, keď sa ten vírus objavil v Číne, asi 2 týždne potom sme mali tie sekvencie toho vírusu z Číny, ako digitálne, a mohli sme začať rozmýšľať, či urobíme tú vakcínu. Skôr ako prvý nakazený človek, zdá sa, že prišiel do Ameriky. Že digitálne ten vírus v úvodzovkách bol niekde v Amerike, dávno predtým, než tam bol fyzicky. A toto je naozaj fascinujúce, že dnes my už nemusíme čakať dopredu vždy, že čo sa stane, že čakáme, kým príde ten vírus a potom začneme to izolovať a skúmať. Nie, my už môžeme doslova predtým proaktívne takto zasahovať. No a k tej syntetickej virológii, tak to je často taká otázka, že dá sa SARS-CoV-2 vyrobiť v laboratóriu, vyrobiť, a ja vždy hovorím, že vyrobiť áno, ale nie vytvoriť, pretože kedysi bola taká veľká diskusia, že toto je vlastne článok z Nature zo 4. mája, vlastne len pár mesiacov, pričom sa začala pandémia koronavírusu, kedy sa vlastne ako by podarilo tejto výskumnej skupine profesora Thiela vyrobiť alebo rekonštruovať ten SARS-CoV-2 v laboratóriu nejakým spôsobom, doslova len z tých syntetických sekvencií z internetu. Ale je dôležité povedať, že toto je rozdielne od toho, ako niektorí ľudia tvrdili, že to dokážeme vytvoriť. Akože nejakým spôsobom, akoby skopírovať existujúcu vec, je násobne a v biológii niekedy aj miliónkrát ľahšie, ako nejakým spôsobom vytvoriť niečo nové, čo bude fungovať. A niekedy je to kopírovanie v biológii náročné. No a toto máme napríklad taký ten celý nejaký postup toho, ako sa to nejakým spôsobom dá. A myslím, že nepôjdem cez neň v detaile, ale len by som spomenul, že v celom tomto postupe môžeme krásnym spôsobom vidieť, ako sa tu cirkuluje ten dizajn
design, build, test cycle, hej, ten cyklus dizajnu, testovania, dizajnu, stavby a testovania a potom učenie sa toho, akože ako s týmto vírusom pracovať, až kým nezískame ten SARS-CoV-2 bez tých mutácií. A toto je veľmi dôležité, že naozaj toto sa dá využívať v praxi, ten cyklus, ktorý som opisoval. No a, ale samozrejme sú tu nejaké obavy, pokiaľ ide o COVID a recept na stavbu a prípadne úpravu, pretože napríklad nedávno, myslím, že toto je bolo 28. januára 2021, 29. januára 2021, bol v Nature Protocols publikovaný doslova návod na výrobu SARS-CoV-2, respektíve na to vyprodukovanie. A môžete zapýtať, že však to je úplne jedno. No len je rozdiel, keď niekto o tom napíše článok v Nature, ktorý je akože napísaný o tom, že my sme niečo urobili. A rozdiel, keď vám niekto dá doslova krásny návod na to, keby ste si pozreli tú štúdiu, tak tam je rozpísané asi v 106 krokoch presne, že na čo si máte dávať pozor, keď tento vírus chcete postaviť. A títo výskumníci z Texasu, myslím, môžu mať veľmi dobrý, akože veľmi dobrý úmysel. Jednoducho, čím viac ľudí môže pracovať s tým vírusom, tak tým viac ľudí ho môže skúmať a tým viac ľudí môže vyrábať liečby, tým viac ľudí môže vyrábať nejaké testy a podobne. Ale tak niektorí špičkoví syntetickí biológovia, ako napríklad Sri Kosuri z Kalifornie alebo Tom Ellis z Londýna, nejakým spôsobom vyjadrili taký ten strach, že či je naozaj optimálne, takýto v úvodzovkách pandémiu spôsobujúci vírus, o ňom publikovali články, ktoré prakticky každému šikovnejšiemu PhD študentovi, ako som ja v syntetickej biológii, umožňuje takýto vírus možno postaviť niekde v laboratóriu. Čím človek nechce povedať, že toto sa nutne bude diať, ale je dôležité túto otázku biobezpečnosti nejakým spôsobom brať do úvahy. Našťastie samozrejme množstvo syntetických biológov nad tým naozaj rozmýšľa a máme spôsoby, ako robiť naše bunkové systémy bezpečnými. Takže otázka bezpečnosti je dôležitá, lebo nehody sa stávajú aj bez syntetickej biológie. Myslím, že zábava, aj hrozné niečo bola táto vec, keď sa v nejakom zabudnutom sklade podarilo, myslím, že v 2014. niekde v Amerike v nejakej krabici doslova objaviť pár skúmaviek s vírusom pravých kiahní, čo teda samozrejme nie je optimálne. A takéto najnebezpečnejšie patogény len tak nenachádzať. A to samozrejme nemá nič so syntetickou biológiou, lenže niekedy treba byť bezpečný a treba sa sústrediť na bezpečnosť a dávať pozor na to, kde čo ukladáme. A podobne, ale chcem povedať, že stavať v laboratóriu dokážeme nielen vírusy, ale aj bunky. To je vlastne v 2016 sa podarilo zrekonštruovať alebo postaviť minimálny organizmus, minimálnu bunku týmu Clyda Hutchinsona z J. Craig Venture Institute, čo je jedna z najfascinujúcejších akýby vecí. Pretože vírus nie je živý organizmus. Vírus nežije sám, vírus potrebuje hostiteľa. Ale takáto bunka je schopná prežitia na nejakom médiu, čo je veľmi zaujímavé a veľmi fascinujúce. A možno sa k syntetickým bunkám niekedy ešte vrátime. Ešte takéto, možno také som slúbil niečo futuristické, na čím môžeme rozmýšľať najbližších 10 až 20 rokov. A to je to, či budeme raz vďaka syntetickej biológii imúnni voči iným vírusom, alebo možno voči všetkým. A na tom pracujú najlepší syntetickí biológovia na svete, ako George Church, profesor genetiky z Harvardu, ktorý napísal túto fantastickú knižku Regenesis, ktorú všetkým odporúčam. A v zásade, ako by to bolo možné, že by sme boli odolní akoby navždy voči tým vírusom. A toto nie je niečo, čo ja keby nejakým spôsobom obhajujem, ale chcem len, aby sme videli, akým spôsobom sa dá rozmýšľať. A to je, že keby sme zmenili genetický kód našich buniek dostatočne, takže vírusy by ho nedokázali použiť, alebo by na ne boli optimizované, tak oni by nás nedokázali infikovať, pretože ten vírus potrebuje zneužiť doslova tú nejakú bunkovú mašinériu, aby sa dokázal replikovať, množiť a následne, aby sa dostal z tej bunky von. Takže vírusy majú svoje očakávania, pokiaľ ide o to, čo je v bunkách. Oni čakajú, že tam vlastne každá tá nejaká aminokyselina, tu máme takú tabuľku, ktorá nám hovorí o tom, ako rôzne tie tri písmenka DNA vždy zobrazujú nejakú tú aminokyselinu alebo akým spôsobom kódujú tú aminokyselinu. No a keď ten vírus nebude schopný jednoducho prečítať ten kód, lebo nebude mať nejakým spôsobom tá jeho RNA napríklad, alebo aj DNA, lebo máme aj DNA vírusy, nebude schopná využiť našu mašinériu, tak ten vírus nás nebude schopný infikovať. A toto mimochodom na takýchto projektoch sa už pracuje, pokiaľ ide o baktérie, už sa podarilo akoby robiť aj nejaké baktérie, ktoré sú
geneticky upravené tak, aby boli odolné voči niektorým vírusom, čo je vlastne veľmi fajn. No a tým pádom možno raz je možné, že sa nám naozaj podarí akoby byť odolnými voči takmer všetkým vírusom. Takže nakoniec, myslím, že sme si o syntetickej biológii porozprávali celkom veľa, by som len povedal, že syntetická biológia je exotická, ako napríklad tento ananás, toto je ananás, ktorý bol geneticky upravený tak, aby produkoval farebný proteín, takže je to červený ananás, nie žltý ananás. Je exotická, je ekonomická, môže mať naozaj obrovský dopad na našu ekonomiku. Niektoré štúdie to z najbližších 10 až 20 rokov vyhodnocujú na 4 bilióny dolárov, 4 tisíc miliard. A vidíme, ako krásne na tomto grafe klesá cena čítania toho genómu, čo je vlastne tá základná vec, ktorú potrebujeme byť schopní robiť. A zároveň je krásna, ako môžete vidieť na tomto obrázku Mony Lízy vytlačenom na baktériách pomocou svetelne citlivých baktérií. A tuto by som to vlastne asi ukončil. Takže ďakujem vám za pozornosť. Dúfam, že vás syntetická biológia ako fascinujúci inžinierský odbor zaujala. A verím, že niektorí z vás sa aj možno budete venovať vo svojej profesionálnej kariére. Takže ďakujeme veľmi pekne za prednášku, pán Gašparek. Prejdeme k nejakým otázkam. V súčasnosti, čo trápi vlastne celý svet, sú mutácie koronavírusu, ktoré vlastne mutuje pomerne rýchlo a teda uvažuje sa o tom, že tá súčasne vyvinutá vakcína nebude stačiť. Aké možnosti alebo aké rýchle možnosti ponúka syntetická biológia v tomto smere? Ďakujem. Tak opäť, nie som odborník na koronavírusy a podobne, ale v zásade vieme, čo už vieme je, že napríklad pred pár dňami FDA, a myslím, že sa očakáva, že to isté urobí aj Európska lieková agentúra EMA, sa veľmi zjednodušil taký ten tzv. Proces updateovania tých mRNA vakcín. A výhoda tých mRNA vakcín je v tom, že dizajnovať tú mRNA je zásadne jednoduchšie a ju vyrábať, aj celý ten proces dookola je zásadne jednoduchší ako v prípade napríklad tých proteínových vakcín. Lebo mRNA už so svojej podstaty ako molekula má oveľa jednoduchšiu štruktúru, nie sú tam také tie rôzne akéby modifikácie, rôzne sekundárne, terciárne štruktúry. A preto je to oveľa jednoduchšie vyrábať, oveľa jednoduchšie je s ňou akéby pracovať. Takže myslím, že aj Moderna, aj Pfizer sa teda tvária, že budú schopní tú vakcínu, keby na to prišlo, keby náhodou sa ukázalo, že nie je efektívna, relatívne rýchlo updateovať. A to je obrovská výhoda celej tejto technológie. Tá vakcína sa vyvinula pomerne rýchlo, už za nejaký rok. V súčasnosti ale máme nedostatok vakcín. V čom možno spočíva problém, že ju nevieme nejak viacej vyrábať? Je to možno otázka skôr tých politík, nejakej regulácie alebo technologická záležitosť? No, myslím si, že tam je problém na viacerých úrovniach. Opäť ja nie som, na to by ste povedali odborníka na supply chain, ale na logistický management. Ale v zásade vyrábať vakcíny, alebo tie vakcíny, to nie je, na to neboli až také dobré incentívy, lebo to nie je až taký dobrý biznis pre tie firmy, čo je úplne prirodzené, pretože oni v konečnom dôsledku, oni majú svojich akcionárov a keď vy ste šéf firmy a akcionár nespokojný so ziskami, tak vás vyhodí. No a pokiaľ ide o toto, síce máme ten obrovský celosvetový takú snahu, že mať čo najviac tých vakcín, ale akože vyrábať vakcínu, to znamená mať tie podmienky, mať to všetko sterilné, mať tú kontrolu kvality, lebo to je presne, že to, o čom sa rozprávame, že to nejde o to, že ja niečo vyrobím, ale viem to vyrobiť tak, aby som zaručil, že neviem, každých 10 tisíc kusov, tak jeden kus sa odchýli, alebo niečo také, aby som ho aj zachytil. A toto je v zásade dosť problematické a vyrábať vakcíny zjavne nie je taký proces, ako piecť nejaký koláč. Takže preto to asi dlhšie trvá, ale verím, že verím, že sa to podarí naškalovať, pretože keď existujú tie incentívy, tak vždy to ide. A ja by som možno dodal, že myslím, že často možno ten problém aj s tou rýchlosťou vakcinácie, jasné, nie sú vakcíny, ale niekedy je aj s takou celou tou logistikou toho procesu. Ja ešte keď začínala keby tá pandémia, podobne sa to akože dá aplikovať aj na to testovanie. Napríklad to PCR testovanie. Máme akoby stroje, ktoré dokážu
za deň urobiť 1000, 2000, 4000 testov, ale niekto musí prísť a odobrať tie testy, oni sa musia správnym spôsobom zaregistrovať, odviesť, priviesť na to miesto. A to bolo niečo, s čím som sa rozprával s jedným kolegom zo Stanfordu ešte v marci, že počuj, že ako to s tými, ty robíš na vývoji tých strojov nových na to rýchle testovanie, on, že ale podľa mňa vy tam nemáte akože v tej vašej krajine problém s tým testovaním, že by to akože, že ten bottleneck, to úzke hrdlo by bolo v tých testoch. Ten problém je v tom, že to musíš logisticky pozbierať a možno toto nezvládať. Ako je to s testovaním, či už vakcín alebo iných liečiv vyvinutých na báze syntetickej biológie? Dá sa aj toto testovanie transformovať do nejakých počítačov? Alebo je tu stále nutné nejaké to testovanie na zvieratách, prípadne na ľuďoch? No v konečnom dôsledku, samozrejme, že akýkoľvek liek a teraz akýkoľvek chemická látka, ktorá je nejakým spôsobom vytvorená, tak musí byť v konečnom dôsledku vyskúšaná v tých preklinických a v klinických štúdiách, aby sa zaručila v prvom rade bezpečnosť. Že to je to dôležité, že my sa najprv sa ani nepozerajú tí výskumníci na to, že či je to účinné. My sa najprv pozeráme, je to vôbec bezpečné, aby sme skúmali, či to je účinné, lebo keď to je účinné, nie je to bezpečné, už to nikoho nezaujíma. A všetko sa to musí skúmať samozrejme tým klasickým procesom. Samozrejme, sú tam nejaké veci, ktoré to asi umožňujú zrýchliť, ako v prípade tzv. Orphan drugs. Takže v prípade liekov na vzácne ochorenie, tak sú nejaké princípy, alebo nejaké skrátky, ktorými sa dá ísť. Ale samozrejme, všetko to musí byť veľmi, veľmi, veľmi rigorózne. Aby som si určite nenechal pichnúť žiadnu neschválenú vakcínu napríklad, ale keď to už niekto schváli, tak ja tomu akože absolútne verím. A pokiaľ ste sa pýtali o ten výpočtový aspekt, tak sú... Je to veľmi zaujímavé, že samozrejme my nemôžeme, my nie sme a pravdepodobne nikdy nebudeme v bode, kedy si nasimulujeme virtuálnych pacientov takých dobrých, že budeme vedieť predpokladať, čo tam nejaká mRNA vakcína robí a podobne. Ale je to niečo zaujímavé, že pomocou umelej inteligencie, pomocou nejakých sekvencií rôznych liekov, že nejaký výskumníci nedávno vyšlo o tom štúdia, tak oni zobrali množstvo rôznych liekov, množstvo sekvencií a skúmali, že ktorý z nich by nejakým spôsobom mohol z tých existujúcich liekov fungovať na ten súčasný koronavírus. No a podarilo sa im nájsť, myslím, že nejakých 4 najlepších kandidátov. Jeden z nich bol úplne najlepší, ale to robili na schválených liekoch. To znamená, že tá výpočtová sila veľmi pomohla, pretože my sme nemuseli... Že problémom je schvaľovanie toho lieku, tá bezpečnosť, tie klinické štúdie. Ale už keď mám existujúci liek, ktorý je na nejakú úplne inú chorobu, a ja už mne len ide o to, aby som ho schválil, že fajn, a tento liek na úplne inú chorobu môže byť predpísaný na túto chorobu, je to úplne iné a toto je oveľa jednoduchšie. A myslím, že tuto nám práve napríklad aj to strojové učenie, tá analýza tých podobností, tých sekvencií a podobne, môže neskutočným spôsobom pomôcť. Sú nejaké produkty, lieky alebo nejaké iné možno veci, pri ktorých má v súčasnosti syntetická biológia nejakú prioritu, na čo sa prioritne zameriava? Alebo sú nejaké rôzne týmy a to spektrum je veľmi široké? No, dávate výbornú otázku a ono je to zase veľmi, veľmi široké, že syntetická biológia. Lebo my môžeme rozmýšľať nad proteínmi, nad mRNA, nad DNA vakcínami, nad všelijakými rôznymi tými liečebnými modalitami. V zásade... Asi to, čo je to, na čím veľmi veľa rozmýšľam, alebo ten prvý use case, alebo ten prvý príklad, ktorý som spomenul, bol ten inzulín, že už sa nemusel izolovať inzulín z prasiet a podobne. Už sme jednoducho zobrali gen pre inzulín, strčili ho do bakteriálnej bunky a bunka nám vyrába tento inzulín, ako tento hormón. A toto je akože úžasná vec. A tuto práve vidíme tú hodnotu. No a v dnešnej dobe sa už bežne množstvo liekov, a hlavne tých, ako som spomínal, tých náročných liekov, tých biologík na tie rôzne náročné choroby, kedy nám nestačí, napríklad na tie rôzne imunologické ochorenia, kedy ja by som chcel vyrobiť celý nejaký antibody, nejakú protilátku, tak toto nie je také, že my to začneme chemicky miešať. To dáme, nájdeme správny genetický kód a dáme to nejakej bunke. No a ten výskum samozrejme sa sústredí na rôzne oblasti. Jedným z nich sú napríklad presne takáto akože tá veľkoškálová výroba liekov, kde to veľkú výhodu má.
A potom ďalší, a to je, opäť som spomínal, a to je podľa mňa niečo, čo mňa veľmi fascinuje, tá výroba liekov v baktériách, alebo výroba liekov v bunkách všeobecne, ale tak, že tie bunky dodáme do tela a oni na tom správnom mieste vyrobia tie lieky. Toto je podľa mňa, verím v to, že toto je budúcnosť liečebných terapií. Lebo napríklad často na niektoré oblasti tela je veľmi ťažké tam doručiť tie lieky. Že viete, nie je veľmi jednoduché ich tam doručiť v správnom množstve a podobne. A toto nám tie baktérie môžu napríklad pomôcť vyriešiť. Mali ste v prezentácii aj ako keby umelé meso, ak sa tak dá nazvať. Vieme týmto spôsobom vyrábať možno orgány poškodené a takto, že pre ľudí nejaké umelé súčiastky? Opäť dobrá otázka a zoberiem to akože, že čo je ten princíp toho, aby sme vedeli byť schopní, čo by musela byť pravda, aby sme toto boli schopní robiť. No v prvom rade, tá základná vec je to, že tá fyziológia tých orgánov je taká, že každý orgán sa skladá z množstva rôznych typov buniek. Hej, že tie bunky majú rôzne typy a keby sme chceli robiť syntetické orgány, hej, že tak to, ono je to v zásade komplexná vec a my potrebovali by sme byť schopní veľmi dobre rozumieť tomu, ako sa tie bunky diferencujú z nejakých základných a zároveň to, ako rôzne typy buniek, tie rôzne, lebo tým pádom, že tam sú tie rôzne akože typy toho tkaniva, tak potrebovali by sme vedieť, ako rôzne populácie rôznych buniek spolu interagujú, spolu vlastne akože žijú. A toto sa nám darí, snažíme sa tomuto porozumieť a to je vlastne jedna z súčastí môjho výskumu. Sa snažím matematicky a nejakým výpočtovo porozumieť stabilite tých rôznych populácií bakteriálnych buniek hlavne a v nejakých kultúrach. Pokiaľ ide o telo a pokiaľ ide o niečo takéto, myslím si, že ešte sme trochu ďaleko, ale verím, že raz to bude možné, pretože už máme tzv. Tie orgány na čipe. Tie orgány na čipe v zmysle, že my vezmeme nejaký fibroblast kožný, naň pôsobíme tzv. Yamanakovými faktormi. To nám ho zmení na nejakú indukovanú pluripotentnú kmeňovú bunku, ktorá sa môže na niečo iné zmeniť. Že my efektívne napríklad spravíme z fibroblastu bunku srdcového svalu. To necháme naraz na nejakej skúmavke, na nejakom médiu a do tohto púšťame nejaké, môžeme kľudne do toho púšťať nejaké elektrošoky, ktoré nám umožnia že regulovať to, ako ten sval pulzuje a môžeme na tom skúšať nové lieky. Ale toto nie je to, že my nerobíme týmto spôsobom, to není, by som povedal, synteticko-biologický prístup k tvorbe orgánov. Ten prístup k tvorbe orgánov, že by sme naozaj zobrali tisíc takých buniek, dali ich dohromady a spravili si novú pečeň, to je podľa mňa ešte celkom ďaleko. Možno takto aspoň teoreticky uvažovať, že sa týmto spôsobom budú dať opravovať aj veci, ako napríklad možno displej, alebo že niečo zaceliť, nejakú umelú hmotu kvázi? Zaujímavé, že ste napríklad spomenuli tú umelú hmotu, alebo opäť možno tak krok späť, že neviem, či zrovna displej, ale určite akože opravovať veci v zmysle, že produkovať nejaké štrukturálne dôležité látky, určite áno. A som veľmi, veľmi hrdý, môj bývalý profesor z Imperial College, Tom Ellis, nedávno publikoval fantastickú štúdiu, ktorá dostala množstvo také tlačovej nejakej publicity, že myslím, že to je tak, že produkovali celulózu. Že celulóza je akože komplexná látka, ktorej, neviem, či ju produkovali, alebo už spracovali. To si nie som úplne istý, ale akože viem, že to bol výborný prístup, akože to, ako my dokážeme tie bunky. V zásade každé naše telo, alebo aj tie bunky, sú založené na tom, že berieme v zásade jednoduché živiny, jednoduché molekuly, glukózy, aminokyseliny a neviem, nejaké lipidy a z toho robíme niečo komplexné, niečo veľmi zložité, niečo, čo má strašne zložitú štruktúru. Hej, že naše vlasy, to je relatívne zložitá štruktúra. Neviem, naše oči, naše čokoľvek. A toto vlastne nejakým spôsobom verím, že sa bude dať robiť aj v tých materiáloch. A naozaj je to tá produkcia nových materiálov jednou z veľkých aplikácií. Myslím, že v Nemecku je startup, ktorý napríklad sa snaží produkovať pavúčie vlákna. Doslova akože, že a myšlienka je taká, aby sme vedeli robiť veľkoškálovo čistý hodváb. Že robiť hodváb, tam je nejaká, myslím, že priatka morušová alebo niečo takého sa to robí. To je strašne drahé. Nahrádzame to saténom, no ale keby sme dokázali robiť čistý hodváb, to by bolo naozaj, naozaj úžasné. A ja verím v to, akože tie naozaj najdivokejšie predstavy, to má môj bývalý šéf na Stanforde, že proste zoberieme bunky a oni sa nám začnú rásť, raz, narastie nám z nich nejaký dom, doslova nejaký vytvarovaný.
Uvidíme, či sa to niekedy podarí. Ja verím, že áno. Keď dosť veľa ľudí a dosť veľa bystrých, zapálených ľudí sa bude venovať syntetickej biológii, tak ja verím, že to dosiahneme. A verím, že my sme práve teraz v bode, kde bola výpočtová technológia počítače v 50. 60. rokoch, kedy naozaj vznikali tie giganty, kedy naozaj prichádzal ten radikálny pokrok, ale ešte sa to len rozbiehalo. Ešte to bolo len na univerzitách, ešte to nebolo nejakým spôsobom rozšírené v komunite. No a toto my potrebujeme urobiť vlastne so syntetickou biológiou. Demokratizovať, istým spôsobom decentralizovať a umožniť ľuďom robiť nové biologické veci. Otázka, či sa aj môžeme dožiť všetkých tých úžasných pokrokov, ale to asi ukáže len prax. Ja dúfam, že áno. Spomínali ste v prednáške, že je pomerne náročné upravovať tie bunky, prípadne baktérie, že oni si môžu povedať, že takto sa im to nepáči, ako to chcú inžinieri. Ako veľmi je náročné, alebo aké sú limity ovplyvňovania týchto buniek a baktérií? Mm-hmm. To závisí od bunky k bunke. Opäť, že niektoré bunky sa dajú upravovať veľmi dobre, veľmi ľahko. A teraz čo si po tým myslíme, že tam sú rôzne aspekty toho, že čo to znamená upraviť bunku. A v prvom rade ja potrebujem do nej tie gény nejako dostať. No a, ale keď tá bunka napríklad je taká, že tento proces, kedy do baktérie dávame gény, sa volá transformácia. No keď ja nedokážem tú bunku transformovať, dať do nej tie gény, tak už asi ju neupravím veľmi dobre. Môžem ju upravovať tým, že napríklad ju budem vystavovať nejakým environmentálnym podmienkam, napríklad UV žiareniu a donútim ju vyvíjať sa. Hej, tá evolúcia to není nepriateľ, to môže byť aj náš priateľ napríklad. Ale to je jedna vec, že ako dokážem dostať tie gény, potom či dokážem, či mám akoby nejaké výrobné systémy, ktoré mi umožnia tie proteíny vyrobiť z tých génov. To je ďalšia otázka. A je tam jednoducho veľa takýchto komplexít. A niektoré bunky, napríklad taký ten ťažný kôň syntetickej biológie je Escherichia coli. A rôzne je potom špecifické poddruhy. A tieto, alebo napríklad niektoré také tie jogurtové, nechcem znať, že priamo tá v jogurte baktérie, ale také podobné, také tie lactic acid baktéria sa to volá. Tie sa dajú veľmi dobre a potom máme baktérie ako všelijaké prevotely, vejlonely alebo bohvie čo ešte kdesi. Čo akože naozaj tomu ani nerozumieme, ani nevieme presne čo tam je. A pokiaľ ide o eukaryotické bunky, to je zase, takže to znamená také nie bakteriálne, ale tie komplexné, z ktorých sa vlastne skladá aj naše telo. Že prokaryotické bunky sú len jednobunkové organizmy, eukaryotické môže byť jednobunkové ako kvasinky alebo aj potom mnohobunkové organizmy. Tak tam tiež máme jednoducho niektoré bunky, ktoré sa veľmi dobre akože s nimi pracuje, napríklad Saccharomyces cerevisiae, čo vlastne taká typická kvasinka, alebo potom rôzne akože aj tie ľudské cicavčie bunky, no ľudské, akože také tie, alebo myslím, že škrečkovské bunky sa používajú. A s niektorými sa dá, ale nie s každou. Takže ono je to veľmi komplexné, hej, že to je presne to, že to nie je tak, že ja chytím hociakú bunku a teraz za týždeň z nej spravím niečo úplne iné. Hej, možno, že ľudia sa často pýtajú aj na to, aké sú morálne hranice v úprave DNA a v takýchto veciach. To je veľmi, veľmi zaujímavá otázka, áno. A toto, a je to niečo, čo musíme asi riešiť viac, ako to riešime teraz vlastne s tým celým vývojom. Vieme, že v 2018 sa narodili prvé geneticky modifikované deti v Číne. Mimochodom, ten pán, aspoň podľa posledných informácií, čo mám, mohol sa to zmeniť, sedí v base za to. Takže asi takýto, akože, že akože, decka, toto doma neskúšajte, neupravujte si súrodencov. Čo presne im akože takto on upravil? On robil to, on takto, on pri umelom oplodnení vlastne nejakých rodičov, tak on robil to, že v tých bunkách, v tých jednotlivých embriách nejakým pomocou CRISPR-Cas9 systému vymazal doslova gen pre CCR5. Proteín, čo vlastne taký membránový proteín, ak sa nemýlim, ktorý umožňuje napríklad infekcii HIV dostať sa do buniek. Takže teoreticky mali byť viac odolné voči HIV. Problém je v tom, že napríklad na štatistických štúdiách sa ukázalo, že ľudia, ktorí majú túto špecifickú mutáciu, lebo aj normálne bežne ľudia to niektorí majú, môžu byť štatisticky žijú o rok až dva kratšie, myslím, podľa dát UK Biobank. Prípadne môžu byť náchylnejší na chrípky a podobne. A hlavne problém je v tom, že ja si myslím, že vedecký pokrok je dôležitý, ale mal by byť
nejakým spôsobom v dnešnej dobe najmä transparentný a mal by ísť súmerne s pokrokom spoločenského vnímania. A toto je niečo, nad čím musíme rozmýšľať. A presne spôsob, ako to nerobiť, je to, že nejaký blázon si niekde v Číne povie a ja idem teraz akože si na tomto urobiť brutálnu popularitu a urobím to sám, pretože ten, napríklad ten Ujo, to nebolo, že on bol najlepší vedec, ktorý toto vedel robiť, to vôbec. Akože našlo by sa tisíc ďalších, asi aj lepších vedcov, ktorí by dokázali robiť presne to isté. Nikto z nich to neurobil, lebo mali nejaké také tie morálne zábrany. A toto podľa mňa, že nemusíme ísť len do tohoto upravovania. To je oveľa širšia otázka, napríklad regulácie. V Európskej únii, a tam sa vždy zhodnem s profesormi, s politikmi, akože z Veľkej Británie alebo z Ameriky, akože my v Európskej únii sme preregulovaní ako blázni. Tu máme akože krajiny, ktoré sú proti GMO a podobne. To je akože v dnešnej dobe už akože genetická modifikácia jednak však zachránila stovky miliónov životov na jednej strane, na druhej strane to už nie je tak ako kedysi, že tu len tak hádžeme chemikálie do rôznych látok. A musíme hľadať že veda by mala byť regulovaná, táto syntetická biológia, veľmi ale rozumne a citlivo. Že musíme mať, skôr ide o to mať dobré systémy na to, ako môžeme posielať DNA, za akých podmienok, ako napríklad naše vlastné sekvencie budú ochránené, ku komu sa môžu dostať, ku komu sa nemôžu dostať, akým spôsobom tie, budeme doslova, ako by som to povedal, že dávať čiarové kódy na tie rôzne genetické sekvencie, ktoré si niekto objedná. Ja vám môžem garantovať, že vy dnes, keby ste išli a napísali do GeneScriptu alebo do nejakej inej firmy, ktorá akože syntetizuje gény, že a tuto mi pošlite celé kiahne, akože nejaké práve, že toto je tento kód, tak ja vám akože garantujem, že oni vám to nepošlú, lebo oni to porovnajú a zazvonia im tam alarmy a skôr vám príde na Slovensku, neviem, ale v Amerike nejaká FBI zaklopať na dvere, že čo si to chcel objednať. Ale stále potrebujeme celý ten framework lepšie vymyslieť, potrebujeme mať jasné regulácie, tak aby ľudia mohli robiť syntetickú biológiu doslova u seba doma a bezpečne. A ja poznám ľudí, ktorí si doma postavili laboratórie a s úplne bezpečnými vecami tam akože pracujú a absolútne nič by sa nemohlo stať a doslova z toho začínajú firmy. Takže v prvom rade, čo musíme urobiť, je začať nad tým premýšľať, začať akceptovať, že syntetická biológia je nová technológia, je to celá nová platforma, je to paradigmatická zmena a začať sa jej akoby s korešpondujúcou dôraznosťou venovať. Pán Gašparek, ja vám v tejto chvíli ďakujem ešte raz za prednášku aj za rozhovor. Vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť a pripomínam, že dnes tu o syntetickej biológii a jej možnostiach v boji proti vírusom rozprával doktorant Miroslav Gašparek, ktorý sa v inžinierských vedách na Oxforde venuje syntetickej biológii a modelovaniu komplexných biologických systémov. Dovidenia.